Jak je možné, že je zvinutá zábora, seržant Lukašenko? Prepačte, ja neviem. Traho, ty... Čo ty chceš, že by ma šlak trafil? Na hranici sa nespí, ale stráži. Jedno oko musí byť stále otvorené, seržant. Dobré ráno. Dobré ráno. Ale ja som spal aspoň pri rampe. A ty v budi. Som počul, ako si chrapal, keď som bol na obchodske. Do čorta. Boha. A je to tu zas. Ukradli mi zástavu. No, a to preto, bo si spal, si nestrážil. Vieš, aký budeš mať z toho prúser? Myslím, že rovnaký ako ty, Miša. Kedy si bol na tej obchúdzke? Ale toto musíš dole. Ukážem to tam dole, ty si krpatý. Pozor. No, to si mi pomohol teda. Tak, počkaj, počkaj. Stolička, počkaj, počkaj. To ríti. No tak teraz si to daj sám dole. Ale počkaj. Čauci, aká bola nočka? To sa robí. Ožrať sa a zneúctovať štátne symboly Slovenska a Ukrajiny? No a ešte, že európsku vlajku sme dali akorát oprať. Čo by ste tam dali miesto nej? Staré pančuchy? Čo? Neviem, o čom hovoríš. No len počkaj, až prídeme o robotu, ja a Míša, tak budeš mať po chlebe, kamarát. Povedz mu, že ma sklámal. To sa nerobí toto. Krišo, toto sa nerobí. My sme v noci na hranici vôbec neboli, riešili sme vážny úraz. Čo sa stalo? Niekto ukradol slovenskú a ukrajinskú vlajku. To je... A zavesil tam trenky alebo dačo. To je taká stará pašerácka srandička. Ja ti to poviem takto. Ešte dnes vrátite tie vlajky na svoje miesto, rozumieš? Dohovoril som! Oci, ale ja neviem, o čom hovoríš. Ja... Haló? Haló? Ja, že aké máme pekný deň.